Ahoj. Ty si ale kočka. Ako sa voláš? Čalálau. Ja som Alenka. A ty si kto? Námorník. Ja som Janko. Tu je najnovší outfit. Aj ja mám šaty podľa najnovšej módy. Aj účes. Počuj, Alenka. Nechceš si ma zobrať? Kam zobrať? No predsa vydať sa za mňa. Tu sa tak povie. Čo ja viem? Ale musíš dlho čakať. A dokedy? Do 4. apríla 1975. No čo? Počkám. Tak ahoj. Čalálau.